No, kde sa? Co? Krásne. No, tu sú také bytovky, všelijaké. A ideme tam až na ten kopec. No, som si kazala. Voda jak jedze. Krásne. Krasota. Slniečko. Dneška má plus 22 až 23 stupne. Krásne. Nič, ja hutorím. Co chceš? Takže teplo, nie? Daj pozor na botas. To je fajne. Mala si dať No kúkaj, vidíš, aj oni bose. Hutorím si. Idem bosa taty. Á, nenížim, no to co? A to teplý písok.